vstávam ako športovec a zaspávam ako športovec. Volám sa Karolínka Mináčiny a mám 10 rokov. Raz by som chcela byť taká dobrá ako Mikaela Šifrinová alebo Petra Vlhová. Tú sezónu sa mi podarilo vyhrať slovenský pohár v obrovskom slalome, goránsky klobúčik a som vícemajsterkou Slovenska v ski krose. Som vyhrala aj iné lyžiarske súťaže. Okrem lyžovania pretekám aj v iných športoch, napríklad v bicyklovaní, inline korčule alebo v behu. Výjazdy na ľadovec, tréningové pomôcky, lyže, lyžiarky a iné lyžiarske pomôcky. Ďakujem.